Charlie Troch. Charlie Lindgren prišiel počas majstrovstiev sveta, stihol odchytať posledný zápas proti Lotyšom, aby sa dostal do takej prevádzkovej teploty. Uvidíme, ako sa mu bude dnes dariť. A v ťažkej pozícii Seth Jones ešte dokázal puk vystreliť. Tu je Pastrňák. A Pastrňáková strela do lapačky brankára Lindgrena. Českí obrancovia puk pod kontrolou. Okamžite Pastrňák vyštartoval dopredu. A to je taká jeho typická skrytá strela. Tu môžeme pozrieť pomedzi nohy obrancu. Pastrňák. Obranou sa presoval Kaše, tu je už červenka, od modrej páli Špáček, gól! Český tým ide do vedenia po úspešnom teči Pavla Záchu na strelu Davida Špačka. Po štvrťfinálovom dueli domáca reprezentácia vedie nad Američanmi 1-0, aj keď vidíme, že Záchu to doslova trafilo. Áno, bol tam ešte jeden stred, ale čo je podstatné, Česi si rýchlo vymenili puk, Špaček to mal napravu, vystrelil, aj keď Zácha sa nesiel presunúť pred bránu, tam asi kde chcel byť. Ofil si pýta prihrávku pred bránkovom priestore a za jeho chrbtom sa opäť sial Brady Kečak. Lišiacky šikovne si počkal na príležitosť ešte. Páli Boldin, Kečáková dorážka, Kofil taktiež. Kto sa na ňom v tejto sezóne spoliehal Anaheim. Neraz hovorili o fantastickom vstupe do tejto sezóny. Môže vyhrať Bully, to sa mu síce nepodarilo, ale puk je zahnaný len do Gutarace plochy. Kofil to ešte posiela späť, ale toto už nebude stačiť. Česko si zahrá semifinále na domácich majstrovstvách sveta.